Takže čus, toto je vlog s Rajtom a toto je vlog o tom, že vlastne ideme ku babke a potom, lebo si tam zavdal mobil a teda ku mojej babke, že? Lebo včera som bol s Rajtom u nich, s Rajtom u mojej babky. On si tam zabudol mobil, preto nevyšiel na jeho kanáli videjko, že? Ani žiadna profilovka. Ani žiadna profilovka, ale dneska vyjde vlog. Toto je vlog part 3, teda part 4, ne? Part 4, ja neviem, čiže asi part 4. A Tomáš je milovník kakadu. Hej, to sú také vtáky. Možno vám dám link. Kakadu. A nie sú to vtáky, ale papagáje. Urobím vám nejaký epický záberok. Čiže tu je Riot. Riot je tu stále so mnou, kokos. Môžeš sa pozdraviť. Čauky, čauky. Tešiť sa, že je so mnou na vlogu, že? Zasa. A dneska by sme chceli robiť spolu video o tom, ako mu zlepšujem PC setup, že? Alebo zajtra možno, pozajtra, neviem. No lebo neviem, lebo dneska ideme spolu na opekačku. Tak neviem, či to dneska vyjde. No, počkaj, čo tam je napísané. Když to opakujem, prebehaj skúšať na tie... Môžete si prečítať. Nič nejde, okej. Poďme. Teraz ideme okolo babušiek. Takže sme tu a akurát nás nastala veľmi zlá vec. No. Zlina je zatvorená. Bránik nie. Dobre, poďme. Čiže už sme tu v takom veľmi hudým mieste, vole. Že? Tam môžete vidieť strašne veľa holubov. Aj tam. A toto je také, že tu by som nechcel bývať. Fuj. Čo? Tie holuby, pozeraj, ako tam sú nasraté. A kde sú zlaté? To je všetko sračka? Asi. Ten tam má úplne takto krk. Ten tam je úplne... Toto je úplne random preskúmovačka s Rajtom, poď. Takže uvidíme, čo nás bude čakať a čo nás neminie. Vlastne toto sme už raz boli. Noč, kebyže sa pýtate, na čo hráme, natáčame, je to Xiaomi. Teda si nenatáčaš na statívu. Alebo aj statív si sem dotrepal. Áno. Ne, robím si srandu. Sa takto vlogy lepšie točia. Takže nič nás tu nečakalo. Quest je splnený. Ešte vám ukážeme krásy tohto miesta, poď. Môžete sa sem prísť pozrieť na film. A ináč, tuto, keď sme boli škôlkári, tuto sme mali tvorivé dielničky. Čiže my sa s Rajtom poznáme. Už veľmi dlho. Áno, aj predtým, ako sme začali natáčať. A Riot. My sa poznáme už od škôlky. Teda Riot povedal mi, že vydá nejakú fotku hneď. Čo bude prípadne profilovka, ale Hneď keď prídeme. Musíme dobiť mobil. No. Napíšte rest in peace pre toho
Holansko zaslúži. Hej, Typček žil teraz tu ľudia nebudem točiť, lebo budem vyzerať ako najviac kúzý človek na svete. Čiže Riot. Určite sa pýtate, ako sme sa spoznali. Čiže bolo to tak. Po obede v škôlke som sa delil a začal som sa baviť s túto osobou. Tomáš. A tak sme sa vlastne spoznali. No hej. Tak sme sa spoznali. A potom som chcel sa v tebe viacej a viacej deliť. Potom, keď si sa presťahoval do Krasnohorskej 10, tak si býval hneď vedľa mňa a potom sme si to, až keď som mal ja, tuším, 9 a ty 11, tak sme si to, nie keď som mal ja 8 a ty keď si mal 10, tak sme si uvedomili, že sme vedľa seba. A sme spolu začali chodiť von. hej, A natáčať pomaly. Prvé videjka vychádzali na WhatsApp, že? nie na YouTube. Na WhatsApp. Moje prvé videá Prvýke. boli na WhatsAppe. Áno, moje prvé boli tiež na WhatsAppe. Nie, tvoje prvé bolo Áno, ale prvé videá Studio Tomáš TV boli na WhatsAppe, jakže tie úplne prvé. A potom si tuším ešte zmenil profilovku. Áno. Teda nie profilovku, ale Áno, menovku. áno. Aj menovku. Mhm. Toto je strašne divná ulica, nie? Hej, Nezdá sa ti? hlavne kvôli tým dodávkám. Štúdio. Potreboval by som štúdio. Keby niekoho poznáte takúto firmu, tak určite mi napíšte do komentov, ako to sa bude dať spojazniť. Ale my s Rajtom sa pomaly s vami učíme. Som úplne spotený. Kokos. S vami lúčime, tu je nejaká hromada oblečenia. No. S vami lúčime. Čo si? Čus.